Takže tu poviem krátky príbeh o tom, ako sa dostať z 0 na 1 za 11 mesiacov, hovoríme o miliónoch korún. Takže potrebujete k tomu 12 metrov štvorcových, to je naozaj priestor, kde Martin začínal. Potrebujete k tomu počítač, 286 stačí, 386 ideálne. Potrebujete k tomu skener, potrebujete k tomu super výkonnú atramentovú tlačereň s rýchlosťou tlače 4 strany za minútu. Potrebujete k tomu modem, na úvod postačí ten klasický vytáčací, potom prišlo ISDN-ko, to sme boli úplne najväčší frajeri, lebo sme si mohli dovoliť 2000 korún platiť mesačne. A potrebujete k tomu tašku z IKEA. S tou taškou z IKEA sme prvé 2-3 roky nosili na poštu všetky zásielky. To znamená, prijali sa objednávky, spracovali sa, vybrali sa tie knižky z pultov, zabalili sa do kartónov, ktoré zase kolega Miro Santusov, práve Jožo Santus, našiel po smetiakoch v Martine. To znamená, my sme zároveň robili službu celému mestu, že sme ho čistili od separovaného odpadu. Toto sme zabalili a odniesli na poštu v takejto taške. Za ten čas, to znamená za prvých 11 mesiacov sa nám podarilo urobiť prvý milión. Za ten čas sa náš ročný obrat zo 150 násobil, to znamená minulý rok sme robili 165 miliónov.